Galánski policajti sa zaoberali 20-ročným mladíkom zo Srbska. Minulý štvrtok vo firme, kde pracuje, našiel na toalete príručnú tašku. Z nej si vybral 340 eur, ktoré poslal rodine do Srbska. Policajti muža stotožnili a zadržali. Časť peňazí už 48-ročnému mužovi vrátil, zvyšok bude splácať podľa dohody. V superrýchlom konaní cez víkend galánsky súd rozhodol o jeho vine a treste. Na základe príkazu súdu policajti mladíka, ktorý tu pracoval, prepustili. V súčasnosti je v rukách cudzineckej polície a bude administratívne vyhostený. Za krádež mu hrozí odňatie slobody až na 2 roky.